Triatlon je nádherný šport, ale dalo by sa povedať, že na Slovensku ešte stále pomerne v plienkach. Tak akým spôsobom vlastne motivujete decka k tomu, aby sa do tohto športu zamilovali? No, snažíme sa to robiť takou zábavnejšou formou. Tým, že sú tam tie tri náročné disciplíny, plávanie, bicykel, beh, tak samozrejme musíme to aj takou hravejšou formou. A do toho v podstate zapájame potom také tie ťažšie tréningy. Idete aj vy sám príkladom, ste aktívny triatlonista a prípadne aj s deťmi absolvujete niektoré tie disciplíny v rámci tréningov? Jasné, samozrejme. Čo sa týka tréningov, tak všetky v podstate absolvujem s deckami. Samozrejme, že plávanie nevždy, ale keď plávame na draždiaku, tak áno.